Je 5. maj, v Srbsku deň smútku. Vitajte pri najnovších správach. Verejnosť sa ešte nespamätala z tragédie, ktorá sa stala v Belehradskej škole a krajinu opäť obletela smutná informácia o ďalšej streľbe, ktorá sa udiala včera večer okolo 23. hodine v dedinách Dubona, Malo-Orašie a Šepšin, južne od Belehradu v okolí Mladenovca. O život prišlo 8 ľudí, pričom najmladšia obeť mala 15 rokov a ďalší 14 sú ťažko zranení. Okolo 600 policajtov bolo celú noc v teréne a v okolí Kragujevca zatkli 21-ročného UB, ktorý je podozrivý z tohto strašného činu, pri ktorom použil strelnú zbraň. Mladíka policajti chytili v dome jeho príbuzného, kde sa ukrýval a kde sa dostal pravdepodobne tak, že taxikára pod hrozbou násilia prinútil, aby ho tam odviezol. V dome sa našli 4 ručné bomby a ďalšie nelegálne zbrane, ktoré prevzal tím Kragujevského sektoru pre mimoriadne situácie. Kvôli spomínanej druhej tragédii, ktorá sa stala v Srbsku za posledných 48 hodín, prezident Srbska Aleksandar Vučić vyhlásil, že toto je teroristický útok a porážka celej krajiny a že neexistujú slová, ktoré by zmiernili bolesť rodín obetí. Ako povedal, vláda dnes rozhodla, že okamžite bez ďalších procedúr ministerstvo vnútra má za úlohu vypracovať doplnky a zmeny zákona o zbraniach, ktorými by sa sprísnili podmienky na držbu a nosenie zbraní. Pre všetkých držiteľov zbraní vrátane poľovníkov budú zavedené 6-mesačné a ročné kontroly držiteľov, čím sa myslí lekárske, psychologické a psychiatrické prehliadky a záväzný bude aj test na psychoaktívne látky. Až dvojnásobne sa sprísnia tresty za neoprávnené držanie a nosenie zbrania a výbušných materiálov. V najbližšom pol roku sa do policajných radov príjme 1200 nových policajtov a väčšina z nich bude angažovaná v školách, aby sa zvýšila bezpečnosť a znižilo rovesnícke násilie. V školách v našej krajine dnes neprebiehalo vyučovanie a to z dôvodu podpory protestu osvetových pracovníkov. Nezávislý syndikát zamestnaných v školstve žiada zmeny zákona o základoch systému vzdelávania a výchovy, aby sa regulovala možnosť zavedenia suspenzie žiakov z výučby, aby sa zmenou trestného poriadku definovali primerané tresty za útok na zamestnanca vo vzdelávacej inštitúcii, alebo aby sa zrušila možnosť anonymných prihlášok na zamestnancov vo vzdelávaní. Požadujú aj čo najrýchlejšie zavedenie bezpečnostných opatrení na školách. V Starej Pazove včera zasadala Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a na rokovacom programe okrem iného boli aj informácie o zmenách a doplnkoch zákona o vzdelávaní, o aktivitách v súvislosti so zabezpečovaním slovenského strediska v Novom Sade, o súbehoch Národnostnej rady či štipendiách a rozhodnutiach Národnostnej rady. 6. schôdza Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny sa uskutočnila v Starej Pazove v miestnostiach spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Prítomných 23 členov nášho najvyššieho zastupiteľského orgánu najprv pozdravila predsedníčka spolku Libuška Lakatošová v mene lokálnej samosprávy Dragoslav Bondi, predseda výkonného výboru rady miestneho spoločenstva a pracovná časť zasadnutia sa začala minútkou ticha obetiam v Belehradskej škole. Na návrh predsedníčky Dušanky Petrákovej z rokovacie jeho programu, ktorý obsahoval 11 bodov, stiahnuté boli body týkajúce sa pravidiel o zamestnaných a organizácií pracovných miest v Národnostnej rade, lebo nie sú dokončené. Členovia sa venovali ostatným témam. Mali sme také body, kde sme vlastne chceli informovať členov Národnostnej rady o zmenách v zákone o vzdelávaní. Tiež sme dali takú informáciu o súbehách, ktoré sa ako rozpísanie pre každý výbor. Tiež sme dali informáciu o tom Slovenskom dome v Novom Sade. Odznela aj informácia ohľadom zmien a doplnkov zákona o vzdelávaní a schválené sú kritériá na udelenie štipendií na akademický rok 2023-2024, z ktorých sú najaktuálnejšie štipendiá vlády Slovenskej republiky a súbeh, ktorého dotazník možno stiahnuť z oficiálnej stránky, je otvorený do 30. mája. To, čo je dôležité, je, že študenti dostávajú body na základe toho, že
bolji v slovenske škole, že mali ukončenu zakladnu alibo srednu školu, a čo dokazuju vysvedčením zo zakladne alibo zo srednej škole, a ten dokument tam ne možu zakvačić, ali ten dokument skenuju a zasielaju na adresu Národnostnej rady. Predsedníčka Národnostnej rady Slovákov Dušanka Petráková prejavila spokojnosť pracovným ovzduším na schôdzi a podotkla, že späté so súbehmi štyroch výborov pre poskytovanie nenávratnej finančnej pomoci záujemcovia môžu viac informácií dostať aj na webovej stránke či priamo telefonicky v sídle Národnostnej rady. Podľa výsledkov posledného sčítania obyvateľov v Srbsku, počet Slovákov v Srbsku, ktorí žijú najmä vo Vojvodine, klesol o vyše 11 tisíc ľudí v porovnaní s údajmi z predošlého sčítania. V roku 2011 žilo v Srbsku 52 750 Slovákov, v lani pri sčítaní obyvateľov sa k tejto národnosti prihlásilo 41 730. V Srbsku celkovo žije 6 647 003 osôb, z toho Slovákov je 41 730, z nich 19 593 mužov Slovákov a 22 137 žien Sloveniek. Najviac Slovákov žije v Bačskom Petrovci až 60,5%, v Kovačici 40,9%, v Báči 19,7%, v Bačkej Palanke 8,3%, v Starej Pazove 6,5% a v Šíde 5,4%. Slováci tvoria 0,63% z celkového počtu obyvateľov Srbska. Z ostatných národností najpočetnejší sú Maďari, Bosniaci a Rómovia. Ešte zaujímavosť, v Srbsku bolo najviac Slovákov zapísaných v roku 1961, kedy ich bolo 77 837. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt. Liter eurodízlu stojí 182 dinárov a benzín BMB stojí 175 dinárov za liter. Obidva druhy pohonných hmôt oproti minulej cene zlacneli o 3 dináre. Ceny sú platné do piatka 12. mája do 15. hodiny. Dážď a slnko, dážď a zase slnko, to sú ideálne podmienky na rozmnožovanie kliešťov. V našom podnebí sa kliešte aktivujú najmä na jar a v lete a vyhovujú im teplé dni po dažďoch. Keďže sa čoraz častejšie vyberieme na prechádzku či výlet do prírody a neraz si aj sadneme do trávy, treba si dávať pozor a po pobyte v prírode sa treba skontrolovať, hovorí doktor Petar Jovanovič z Domu zdravia Stará Pazova, ktorý odporúča pred pobytom vonku použiť repelenty, dlhé oblečenie a treba sa vyhýbať výrazným farbám, ktoré kliešťov priťahujú. Prípadne treba nosiť so sebou aj prostriedky na zmiernenie uštipnutia hmyzom. Doktor upozorňuje, že ak sa do kože zahryzne kliešť, netreba to miesto potírať alkoholom, olejmi, benzínom ani inými tekutinami, pretože kliešť tak nemôže dýchať a vypustí do ľudského tela svoj toxický materiál. Kliešťa je potrebné odstrániť krúživými pohybmi, prípadne navštíviť lekára, ktorý kliešťa odstráni odborne. Po uhryznutí kliešťom treba situáciu sledovať a ak by začervenanie kože trvalo dlhšie, treba navštíviť lekára. Kliešte sa nachádzajú najmä vo vysokej tráve, v bujnej zeleni, v parkoch, na neupravených zelených plochách, a to aj v meste a aj na lúkach a v lesoch. V pondelok 8. mája sú plánované práce na zavádzaní do prevádzky novej studne v Novej Pazove a budú sa robiť prípojky na vodovodnú sieť. Práce začnú v pondelok o 9. hodine ráno. Tieto práce budú trvať niekoľko dní, kedy môže dôjsť k skaleniu vody vo vodovodoch. Týka sa to najmä bloku 9 v Novej Pazove. Upozorňujú sa užívatelia vody v tejto časti, aby od pondelka niekoľko dní nepúšťali do prevádzky prístroje, ktoré potrebujú prívod vody. Všetky bližšie informácie občanom poskytne služba podniku vodovod a kanalizácie na čísle telefónu 022 321 265. Služba je dostupná non-stop.
Futbalové zápasy počas víkendu v 25. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu o Mladinac hosťuje v Pančeve, kde si zahrá s Dynamom 1945. Jednota bude hrať v Báčkej Palanke proti OFK Báčka. Podunavac bude hrať ako hosť s Bečejom 1918. V 25. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky z Novej Pazovy hosťuje v Indii, kde si zahrá so Železničiarom a Dunaj v nedeľu v Starých Bánovciach privíta jednotu z Rumenky. A ešte Sriemska liga v sobotu Jadran z Golubiniec v Mačvanskej Mitrovici bude hrať proti Podriňu. V nedeľu vo Vojke Sremaci zahrá proti klubu Hajduk z Bešky. Víkend príjemný, teplý, po obidva dni polooblačno, teploty od 11, 12 až po maximálnych 25 až 27 stupňov. V sobotu slabší vietor z východu, v nedeľu slabo zafúka prevažne zo severovýchodu. A na záver niekoľko mien. Vo vojvodinskom kalendári je pri dátume 5. máj uvedené meno Kvetoslav. Zajtra má meniny Hermína, Mina a v nedeľu Stanislava, Monika. Piatkové správy končia. Prihlásime sa po víkende.